Starej Ľubovni prebieha veľké jesenné upratovanie a zber biologicky rozložiteľného odpadu. Mestská firma EKOS zabezpečila rozmiestnenie veľkoobjemových kontajnerov na bioodpad až do 17. októbra. Určené budú na konáre stromov a kríkov, burinu, hrabané lístie a trávu, odpadové drevo, kôru, šupy z ovocia a zeleniny, starú črepníkovú zeminu a drevný popol, z ktorých sa následne vyrobí kompost v mestskej kompostárni. Rozpis 17 stanovíš s kontajnermi nájdete v Ľubovnianskych novinách i na webovom sídle mesta.